Volám sa Fidla Farkašová a budem teraz hovoriť trošku o svojom takom handicape, že no a jedného dňa prišiel môj manžel domov a hovorí mi, Fidla! Kúpil som ti kosmoliesk. Ja kúkam na pred dôvodem a hovorím, ja budem opičovať potom, čo tam televíziu sa o tom ukazujú. A on sa mi hovorí, Fidla, daj to na seba. Kúpil som ti kosmoliesk. Napríklad teraz predvedem, pán kameraman, točte dole hore. No ale môžem sa to doporučiť každému. Prosím vás, keď som sa takto utírala prav, joj, takto som sa ostala opretý. Chvíľku som sa takto musela ostať a pomaličky sa vystre. A dneska pozrite sa, takto sa utrem, aj takto sa utrem, aj všetko porobím.